You never know how I watched you from the shadows as a child. You never know how it feels to be the one who's left behind. It's a gold and a honey trap I've got for you tonight. Revenge is a kiss, this time I won't miss. Now I got your with a golden, ooh, golden, golden eye. With a golden eye. Ale ty si z nás nerobíš akože úplne, že... Vy to stále o mne myslíte, ale nie, normálne. Lebo všetko to podávaš tak, že... Ty si hrozný protikladný ako element, lebo ty aj máš hlas, aj máš rozsah, aj všetko. Ja som ti to možno, že už myslím, aj povedal. Ale tvoj spôsob spievania je úplne, že... Tak teraz, že čo znesiete? Mne niečím vlastne bavíš, pretože seš takový živel. Je to, ja mám vlastne rád blázny. Pretože to je totálne iný, než čo tady všichni predvádejí. Nevím ovšem, jestli to bude stačiť na to, aby si postupovala dál. To se teprve uvidí. Čo sa týka tohto spievania teraz, tak je to naozaj na takej hranici už až paródie. A mám pocit, že ti viac sedí tá tvoja pesničkár... Ako? Kovosť. Kockosť, ktorú si predviedla vtedy na tom castingu. Neviem, proč si nespívala tak ako predtým, spíš než takhle. Sedni si ešte, prosím. Ďakujem. Ja som bola veľmi na pochybách, ale neviem, som šťastná. Také pocity máš? Šťastná som. Ale ja keď plačem, aj keď sa smiem, ja vždy plačem, aj keď som šťastná. Ja som šťastná, fakt. Nie, dobre, fakt.